Počkaj. Vítam vás u nového videjka a dneska tu máme videjko z Fortniteu a dneska sme tu s Jayom, s Chlopilom a s Ištvanom. Čaute. Ahoj. Čau. Dobrý deň. No a dneska pôjdeme natočiť takú challenge a to je, že buď sa musíme stať Godzillou, alebo poraziť Godzilla a získať jej medailonok. Takže v podstate vyhrať hru Godzilla, či sme, či ale nie sme. prežiť to najlepšie a aby sme mali ten medailonok a zabili tú Godzillu. Môžeme skúsiť aj s tým vyhrať. No inak hej, ja by som chcel byť Mohli by Godzilla. sme, lebo to je Ja som challenge, to ešte no, nebol. Skibidi Ani ja Pingo. som to ani nevidel hrať. Čo chceš? No hovor. To je Dance Monkey. No ale ja som tu. To je ďaleko. Je ďalej. No, chápeš, Jay? Rybička si taká. Takú rybičku mám aj ja v mojom lokali, keby si chcel vedieť. Akú rybičku? Takú, čo máš ty. Tuto istú mám aj. Fakt? Áno. Ja som mal takú aj akváriu. Fakt? A kde ju máš teraz? Aj jednu som mal, tu som dostal na meniny, ale obidve mi zomreli. Aha, tak to nevadí. Like pre rybičky. Zistil som, že Godzilla sa môže spawnovať, aj keď sa Kong nespawne na mape. Hej. No tak ja som raz videl na akože počítači druhom, akože iba som videl ako Kong. Má sa spawnovala, že Ja som- Godzilla na ja som- začiatku, hneď? Ja som každý hru som mal takú videl. Real Battle, skúšal tú Godzillu, čo nájdem a našiel som mu dve hry po sebe, to som hral s Jayom potom. Hej. Aj sme ju porazili, ale nebolo to na videjko, čo je No škoda. hej. Ja Nevadí. som už ani nevidel hrať, takže to je. To je taká. A tie Godzilla idú celkom rýchlo do tej hapky, ako som videl niekde. Ako Hej, ale ono aj same klesajú tie hapky normálne, že proste ty... Asi ten čas, že to bude až mal broken, keď to bude moc také. Áno, ono má aj taký určený čas, koľko bude môcť byť na mape. A keď hento, a ty začíš dať damage. Tak ale kilov môže dať veľa, takže. No, kilov, ale kamo si predstav v To by sa hodilo do rankedu, keď si Godzilla. Vole, to by bol iný masakier. Že? Do reloadu iba ratata. Akože túto Keď sezónu som zrátam Meku, by nenatáčal som to odinštaloval. ranked sériu z tejto sezóny alebo chapterky, ale tak nevadí. Na budúcu natočím. To bude dvakrát také ľahšie asi. Budúcu ideš konto Eli. No veď ideme túto sezónu blokujem, ako mám dajmo telku. Au. Aha, ty Tam pedo. dajme 2-1. Godzilla. Pomoc, help me. To už aj? Ona není ani spawnutá Ako tu je sama. ten, tak. Godzilla, to je Godzilla. taká Ale zdá sa mi, že nie je náhodou zmenšený model. Možno. Je Je to zmenšený model na 100%. Tak ja som najhorší kamarát. Godzilla sa môže spawnovať v Citrporty, potom tu niekde a tuto takto. Ona má svoje... Ona sa vždy môže spawnovať na inom mieste. Už bola som zabudol, že to je hunting. Ja ma neznášam, keď nájdem hen toho bota, že si myslím, že Je to ten duch. My vám z tejto hry ukážeme, až sa spawne Godzilla, tak nič. Podľa mňa sa nespawne. Ale tak až nič. sa nespawne Godzilla, tak vám ukážeme najlepšie Vždy, keď som na zábery z tomto tejto mieste, hry. tak ja tu nájdem huntingu. Takže počkajme, kým bude Godzilla a až Godzilla ale nebude. typek tak fakt vám- dúfa, ty vole. Je, oni čo Tak dá na vám tej tu dobu. proste hodíme... Kam mám najhorší kamo. Jak ty môžeš mať najlepší, tá najlepší? Dead. No vidíš, všetko. Ja nemám matru. Ja som mŕtvý. Oni sú tam dvaja? A ešte jeden. A neviem, či ide po mne teraz. Ide po mne. Ty kokso. Poď, Ja som ani nokol. Poď Varte. Varte. Ištvan. Rozbijem to. Nezbíjaj to ešte. Ešte aspoň Nerozbíjaš deň ešte, to vieš, aké nechaj. drahé bolo? Ten Fortnite Deň to stojí... nechaj. Ten Fortnite stojí cash. No inak to je pravda. Bez toho sa tak ľahko nepohneš, máš peniazy. Kamo, zber moju rybútku a choď na rybútku, Ištvaň. Ja už aha. žijem. Skibidák. Neviem, kde ste. Lebo ty si čo, Jay, ty si úplný, kamo. Ja som najväčší Si skibidi. ribute. Ja Inak. som najväčší Godzilla. No Godzilla. Som vám hovoril, že ona sa môže spawnovať aj keď No. je Kong. Dobre. To je tá Godzilla, ktorá ma zabila. No, proste mini Godzilla. Godzilla, Jay. ale v zmenšenej verzii, to je. Že? Tak to Godzilla asi nebudeme, no. To nevadí, kamo, to je. Ale akože... Že by nás mohlo stihnúť rebutu. Ale našli sme ju, Že by hej, to na- je určite zaujímavé. Jej, čavej. Nechaj, Nie, nechaj. zabij ho. Nezabijem.
Ty si kamo, ja by som ho hneď po ňom strieľal. Veď má jedno. Nechaj ho, kašli na neho. Pušovať ťa nebude. Máš tu oný masku aj katanu, takže player box Pohode, si hneď. Poď, Tu katou Godzilla ešte nikto není. Poďme zabiť, hneď po Godzilla, ja pôjdem. Ja už chcem Ja nepotrebujem žiadny loot, ja Potrebujeme Godzillu. dole pod tým. Je tu capo. Kde? To môže byť aj ten duch. Hej, duch, to je skôr. Tam bola iba tá Godzilla, keď som tu bol ja. Tak nikoho, to je ten duch. Ďalej. Nechaj ho, zober loot, všetko a poď na zave. Idem ešte Si presky zober vidí. karty a chodám Ideš na ešte presky bytí. No už je Godzilla. Tam teraz všetci, Godzilla incoming. teraz všetci sa povia, išli Iba sa pozri do vzduchu, jak pada. To je pekné, strašne. Poď na To reboot, ešte tu nevidel. máš hneď reboot. Kokso. Inak pekný skin, ale nepáči sa mi na ňo backblick. No. Ja viem, to som si len narýchlo dával, ako na môžu píšľaka na Ja mám skin z Fortnite z minulého alebo predminulého. Jej, čau. Ty máš jaký? Aj to je... Tá baba taká. Akože ale mne sa teda začal ten Ježiš, skin babka, páčiť. nechaj Najď, ma. ak ide po tebe. Najď duch. Proste on není to není škaredý, akože mne sa páči. Ja som, že najď duch. Alebo ešte Fabia si dám. To je No taký tak pay- toho si to je nedáš pay to win zase. skin. Kde Že to je Godzilla? akože je, bo ty keď Ja mu stráľaš nevidím. do hlavy, tak jemu to nedáva Ono akože je viac damage. jak 1000 metrov. Počkaj, vlastne my sme toho bossa nezabili. No a? Som asi na ňo. Tak ja som strašne šikovný. Kde je? O, a tam teraz dole. A ty vole. Nie je také Aďo. veľko zase akože. Ja si Idem. beriem, ja si len ťažím master. Ištvoň idem. Ty je za Ištvoňom. Ja zoberiem zbranie, auto a idem pre tú Godzillu. Tam ničí svet, bac, bac, bac. Až nezískame Kde nič nám skvelého, ničí no. krajinu. Tak vám ukážeme len zábery nejaké najlepšie, čo budeme fajtiť. Čo vy na to chalani, môžeme? Fajky alebo... Okidoki. Mojou úlohou je v tomto videjku získať proste buď medailonok, alebo sa stať Godzillou, jedno z toho. Takže, tak. By som vedela, koľko má Godzilla HP. Ja už tam proste dupotce tam, ja ho vidím. A ja, Počujem, to je ozembuch. Že? to je ozembuch reálne. To je ozembuch. No to je, a to je strašný. Ono tu je aj nejaká To sa relga. niekto volá Kde je relga? Hej, Auga. je tu, sú to Flergana? regany. Sú tu, ale nie u mňa. Ale viem, že tu je relga na flergana, či to, lebo som videl, že tam hore stále nejaký letí, niečo také. Čakajte Flergana. chvíľku. Neviem, ale hodí sa, TJ, to možno vieš, lebo ty si mi to hovoril sám, že bubble shieldy sa hodia na tú Godzillu strašne. Ja mám bábo Hej, to sa hodí. za jeden. Tak si zober bubble Ale nemám Berme. žiadny movement. To ani Ja už tu počujem, jak tu húči. Hej, tak Godzilla Taký je naša plagát. učiteľka, keď ju niekto naštve. To som niečo musel dať. To čo bolo? Neviem, asi tá Takže- Godzilla. Tu pišťalo. Bacha, tu je nejaký typ. Asi Matička. Idem po Ju ňu. niekto zabil! Už ho eliminovali. Hej. Ja ho idem zabiť toho capa, ja na ňo kašlem. OK, The tak most vám damage. ukážeme najlepšie zábery z tejto hry. Jej, Zatiaľ, zapovia. čau. Čo mi k tejto hre chcete povedať? Takého. Mali sme zlé auto, bolo veľmi pomalé, to... Koho sme mali auto vlastne? Moje? Neviem čoho, typka, ktorý mal raketový pohľad na rýchlejšie auto, lenže Ale lepšie kamo, moc pomalé. to auto To auto sa zabočilo. Proste, To auto sa zabočilo. my sme išli Je. normálne Mal zlé počúvať otáčky. tých typkov. Je. A proste, A tam až- proste, oni proste, auto nefungovalo, no. Tak, Ja za to nemôžem. No, rozbehlo sa, ale zdochlo. Ja za to nemôžem, to auto išlo To samé. bol taký menší failík, lebo no zlé auto sme proste mali. A tak ja neviem, aké auto mám používať, už keď toto proste tuto má, pozrite sa, tu mám auta, tak mám toto, ale toto proste neviem, aké iné mám používať, neviem, mám tu ešte Cyclone, ale tak Omas, to je pay to win auto. Proste sa hodí, proste keď pušujem elitu ja, tak oni tí typci ťa proste vyspievajú v každom aute, ale v tomto ťa tak ľahko nevyspievajú, preto ho používam. Cyclone? To není toto Cyclone. To je Octane. Aha. Používame. To čo možno Ja používam Skyline. To je teraz šope taký ten update. No je vlastne hento. A to není, ale to je ten nový Nissan. No to neviem aký. Nemám. Však nie je ten úplne nový, ale je ten...
Ten staršieho mám. Chlapi, ja na čelo radera. Hoping, one, then, Ty one. môžeš... Skúsime, kamo. Ja. Ja neviem, až túto hru sa nám nespavne Godzilla, ja by som to normálne asi vyvolal. A ja. Až tú hru nebudeme Ne, mať ja som to tak robil. Packeting, I'm a na moving, Knuj. My natáčame? A čo robíme? Celú dobu. To si zistila až teraz? Hej. To vystrihni. Aquaman. Jaký Aquaman tam je? O, nejaký. Kde ideme teda? Neviem. Asi Ja som myslel, že odstranili sem to. pôjdem. Aha, ja si odstranili to Konga. Tak poďme tam. Tá Godzilla, ak teraz bude na mape, tak ona sa spavne o plejku, ale... Podľa mňa že sa spadne tuto. Určite sa spadne tu. Hej, takže na čo Ešte budeme... vypadala tam, kde padáme my. Hej. Logika nelo... To je zákon schválnosti. No, presne. Hej, to je ešte zákon- keď my tu hráme, no, to je určite zákon schválnosti. No, tak to... Proste cieľom To už tejto... ani nie je zákon, to je tohto DK proste je schválne. proste získať ten medailonok. Tak Godzilla nás vlastne nemá rada. No. Akože Ani ani... Ona, Nie, ak nás chce proste padne, tak ona padne tak, že ona bude padať na to miesto, kde Aby nás si ty, vymazala z ona tohto rovno sveta, na aj. teba padne a zabije ťa. Tam padli kamo 3 typci. A všetci všetko zobrali, ja som tam len priletel do deň a problém som skončil. Dobre skibidi pinďo. Ale mám málo HP a tej náboje mám iba. Tak choď Chudák. lekárov. Ale to nevadí. Mám pre teba jednu vec. Good luck. Prečo good luck? Akože, Aby si hej, ja prežil. nie som moc dobrý hráč. A prečo púšam Billie Eilish práve? Ona má jednu. Bol si dobrý hráč. Billie Eilish, No, Billie Eilish má jednu. lebo má najlepší song na celom svete. Ja mám. Billie Eilish. Lovely. Kamo, čo tam je vidím? Máte taký dobrý ľudo, doslova za 91 do modrých, takže máš... To je to A som ko... dostal Ježišmária. v škole za 3. Koksu, kamo, toto je zase hra nepovedená. Určite. Snad sa nám táto hra podarí, lebo ja už neviem, ja tú Godzillu už mať proste, ja ju nemôžem mať proste, to je zákon schválnosti. Že? Až sa v tomto Tak keby si videu mal dostať jednotku, ale No, učiteľka ti dá 5. Proste vo štvrtok vyjde ďalšie videjko z tohto. Až sa nám toto videjko nepodarí, tak ja proste neviem. Tak natočíme druhý diel, že zaháňame Godzillu. Aj so mnou? Ak áno, tak to je na jak dlho kamera? No na 2 videjka možno, že nezískame. Oh, Ty, kamo, ja som vždy random typek, proste to je on. No toto. Poďte ma rebootnúť jeden. hľadám ti kartu. Jaj. Máte ju už. Ty toto som Jay, ako poďme môj slepý, vieš. rebootnúť. No tu behajú Idem. typci, kamo. Nebehajú. Aký? Povedla mňa, alebo jen s tebou. Aha, OK, takže Godzilla. Rebootuje. Asi tu Godzilla A ty kamu nebude. to celkom s typkou. Konečne. Chcem. Kamo. Tu je Jay ma rebootuje. To je proste Rek? borec. Idem za Martexom. Za kým? Kamo. Kde beha? Ja si utopím svoje milované autíčko. Koľko si mu dal? Má jedno. Proste kamo, typeček nevie nič iba behať a kamo Už idem, strieľať. nebajte. Neboj sa. Podľa mňa toto je zákon schválnosti a ona sa proste nespavne tak Godzilla. Hej, ty zákon schválnosti pro. Už idem. Ja, Iš jeden tvoj. deda, jeden nok, tu je posledný. Letím. Už som Je- tam. Neviem, ale tu zabijam a ide resovať. Jeden je mŕtvý, ďalší nok a tá mačka, čo chodí. Pozor, ideme zákon schválnosti. Ale ja mu som nedal nič, lebo som nevidel, on došiel za... Pozor, ide na ňo. Toho si podám na raňajky. Kamo, 600 metrov od nás. Čo by tam robila? Dead. No dobre. dobrá. Ja idem Poďte nás pred... Dostal rebootnúť hejdu rovno. reálne. Dostal A potom hejdu. môžeme ísť rovno na tú Jay. Godzillu. Jay, Ja idem rovno. Už sa deje? A kamo, prečo nemôže byť pre nás? Prečo by bola?
Ale aspoň sa spawnula. Môj cieľom Buď je ju rád. zabiť, takže ja idem po nej hneď. Ty čo je, butni. Godzilla už je. Ukáž, ak padá, ja som to ešte nevidel. Ó, mát. Musím získať náboje. Musím sa tam zastaviť, nemať si vole. mať. A čaute. Kamu tu je lutu a badej. Čo to tam bolo? Ja mám také ale zelené. Aha, nejaký pán si tu kráča po mope. Mám zobrať tie bubble shieldy? Hej. Hej, zber. Mám Jeden dead. Ale hľadám auto, aby som tam išiel rýchlejšie, len neviem ho nájsť. Náboje budeme paterovať. Ja som si No, čo vieš, kež. to je Jarka. Ja mám 50. Čo som to chcel? Auto Tam nedostrelí. Poďte hneď na tú Godzillu. Ona ide preč. Nechod nám preč, Godzilka, dám Yes, ti tento medic. lebisičko predáva rift. Chlopil, poď sem, nastup. Chlopil, ako ty ideš. Viedlo. Dám ti medic, Ja idem riftom, ja ti Godzilka. dám už. Nikto ešte nedal damage. Okrem mňa. Nie, alebo ešte aj typci dávajú damage. Dostala Ja idem kritikál. sem. Díkes. Josh? Chlapci, ako si s ním hrávam. Do toho krku im strieľajte. Bobom, že už nemám nabil do Jarka. Čo jej svieti, strieľajte do toho. Nie, Ja- aha, ona za mňa nedotiahne. Ja to vidím. Au. Ja mám Godzilla, nulu. prestaň mi robiť zlej, Godzilka. Ja mám ako nehodím pikixle. Strieľajte na tie lakte, to čo im svieti hore. Za ti ľahko povedz, že máš naboje. Mám 200 už iba. Ja mám 0-0. Ja viem, čo idem urobiť. Víš to, ja som to nestihol použiť, ale to je ešte typek. Tam prestaň, Godzilla. Lebo tá Godzilla je strašne ale otravná. Ištvan, u vás je typek. Chlopilko, poď. Nie, nechoď po mne. Typek ma ide rozmačknúť. Typek Máš si ma nabojky? rozmačkol. No mal Máš som si nabojky? všetko. Nie, Godzilla. Čo robia tie kryštály? Teleportujú ťa. Jo, tak to sa šikne. Ja tu rozsekala ďalšie Godzilla. A došla tam Godzilla za nimi. Ja, oni je s nimi. Kamo, Railgun je najlepšie, tomu dávaš za 200. Za 400. Padem. Je extrémne broken. Je. Kamo, ale to ani, kamo, nie je až také, že zas kamo to dáva totálne bomby, ale kamo je to broken, tak. To nedáme už. Ty vole. Veď ja chlopil dostal. Ty čím sa žiluješ? Ja ničím. Tak tie má heky, alebo čo? Ale zatiaľ máme najväčší On damage. ma dal skoro zo vzduchu. Aj hej. Stačí, keď to prežije, Kde bus? začnete ho zabíjať. Znište tu jeden kríž, dajte mu, daj mu rýchlo, lebo on akože už ho zabil. Počkaj. Do toho lakťa, do lakťa. Máme ju, Zabili ju. my ju máme. Teraz dostaneme jeden! démonok. Kto? Či tento, Jay. Ľubujte Nie, ja čas? ju nemám. Mám nejaký Teda ja box. nemáte ani kartu moju. Čo, ale veď my sme mali mať najväčší damage. Ja som mal najväčší damage z nás. A hore to bolo, taká tabulka. No, No? a teraz sme boli, že my. A keď zabijeme tých typkov, tak kto bude mať Nie. my? Ty musí... Typci my- Dobre, budú ty mať kartu. medailu, Samo ty, teda samo my ty. ideme Ty na Ty typci. tomu nechápeš reálne, Podľa ty teba. ju musíš zabiť, nie jej dať najväčší Ja damage. si zoberiem airdrop a idem pre vás. Celý tým tu. Ja ho zabili. Nevadí, tak ale ešte sa musíme dostať, takže. Odlákam pozornosť. Stačí, ale Dobre. môžeme to ešte dohrať, môžeme ešte zabiť tých typkov, čo majú ten medailonok. Ale ako nezískame, tak môžeme ísť rovno ďalšiu, takže to môže byť ešte. Poď. Tak nie, nestrieľ.
Už choď. Máš tam aj hneď kameň aj strom, takže tam tak schováš. Poď. Máš divné. To sú jak deše hento. Však To sú stále To deše. sú deše, a ťa to healuje zároveň. On bojuje? Moju kartu nemáš. Čo? Chudák Ištvaň. Kde si šikia, že one? Znaš, ale každý zabúda. To je Ištván je proste. To je smutné. Musím vážne vždycky pripomenúť na mňa, že nikdy Aha, ešte ja som ostal. To je smutné, čo ty chlapi u Kde vás mňa? mám ísť? neveriť ja. A kde mám vás ísť By rebootnúť? som kľudne túto. Tak mi dalo, ty sú až tu, to si porcity. Ja by som to tam nebutoval. Obstavaj A sa ja. zo železa. Čo má 500, takže to aj udržal pohode. A tak železo je železo. Tu je jeden hacker potom. Kde? Kde je železo? Reálne, tu má jeden capok aimbot. Reálne, on sa dal a všetko do mňa trafil, že Takže ty ma nemáš žiadne. Rrrr. Keď hovoríš, že má typci, ktorí majú aimbot, že ich nemá žiadno. to som nepovedal. Povedal si to. JJ, ty si Ja taký som blbý. povedal, páči, že že v tejto vždycky, keď hre som to- máme za každým, keď cheatera, som- ktorý proste dá si shockwave, išiel von a spravil mi, že drrr. Čo ti spravil? Už s ňou vyspamoval. A? Ratatatata. To sa páči, za každým, keď sme teraz zomreli, tak som s Kajom proste vždycky zomrel na rovnako. Že proste sme boli býva mŕtvi. A to je tým, že my sme proste fajtili tú godu. Však, lebo ostatní sa flakajú. Ja som ju fajtil, máš som nejaký problém. Veľký. My sme Fajtil. my sme si odrobili, teraz fakt. No ty si maximálne tak odrobil to, že si zomrel tak. Úplne si makal, že si ležal. Hlavne v rebote. Ja som oddychol chvíľku, však som sa musel namakať, vieš, také aj oddychol. Áno, že si 3-krát vystrelil a potom si sa vystrelil. OK, takže z tejto hry by som, No, vám ukážeme najlepšie zábery, ale až nám to auto potom nepokazí, takže zatiaľ čau.已经红了眼，好像你的缘，你的所有我都想要再去了解。你不想再提，假装不在意，心就像玻璃，慢慢已经开始破碎。你总说我是个什么家伙，把你气哭在眼神难过。我也很想抱你，但你总是叹息，默默为你。Získali sme ten medailonok po trochu úsilia, čo ste Kto mohli vysúšal? vidieť v tých klipoch, tak sme ho získali. Kde je ten medailonok? Tu, páči. Ďakujem, takže Máte niekto oficiálne sme medkit? sa stali najlepšími hráčmi, najlepšími hráčmi, ktorí hantili Godzillu, ale celú sme ju hantili. Akože iba... Máte niekto medkit? A to Inak- je to tvoje auto, Ištvaň. Takže teraz Ivan sme to Bond nemohli inak 007. vyhrať, čo vy na to? 4v1. OK, takže z tohto videjka to bude zatiaľ všetko a my sa uvidíme pri ďalšom videjku. Zatiaľ čau!